SDKUDS začala svoju volebnú kampaň pred niekoľkými týždňami a pokúsila sa prinášať nosné témy, ktoré je nevyhnutné riešiť, problémy, ktoré je nevyhnutné riešiť v nastávajúcom volebnom období. Po 4 rokoch veľkej arogancie moci, napätí, vytváraní nepriateľov, sme presvedčení, že je čas sa začať rozprávať ako rozumní ľudia, rozvážni ľudia, pre ktorých záujem a potreby občanov je to najpodstatnejšie. Namiesto toho sme svedkami rozprúdenia silnej negatívnej kampane viacerých politických strán, najmä však strany Smer SD. Sú to nebezpečné hry a hlavne, čo hovoria o tom, čo ponúkame občanom, čo hovoria o tom, aké máme riešenia a čo mienime s touto krajinou vlastne urobiť, ak by sme mali v rukách tú možnosť. Včera dokonca pán premiér zvolal opäť mimoriadnu tlačovú konferenciu a opäť nebola o občanoch, ale o iných politických stranách. Nepamätám si, že by pán premiér zvolával mimoriadne tlačové konferencie ku kauzám SNS, HZDS a už to bôžne k vysvetľovaniu vlastných problémov svojej strany. My sme veľmi zvažovali, pretože tie billboardy, ktoré sú teraz rozosiaté po krajine, predovšetkým urážajú našich voličov. Predovšetkým sa dotýkajú občanov tejto krajiny. Teda tých, ktorí nám dávali dôveru v minulosti a ktorí nám ju plánujú dať aj pre budúcnosť. My nechceme urážať občanov, ktorí svoj hlas sa rozhodli dať inej politickej strane, tobožnej strane Smer sociálna demokracia. My máme občanov v úcte. A preto sa chceme úctivo správať ku každému občanovi, každému voličovi, bez ohľadu na to, aké sú jeho volebné preferencie. Ja sa našim voličom za stranu Smer SD chcem veľmi ospravedlniť. Ja viem, že sú nahnevaní. Ja viem, že sa ich to dotýka. Ale viem aj to, že rozumejú, že pristúpiť na túto hru znamená voviesť túto krajinu do ešte väčších napätí, do ešte väčších konfliktov, do hrania sa s nebezpečnými kartami permanentného nepriateľstva na život a na smrť. To nie je o tom, že by sme nevedeli urobiť takú kampaň. Môžeme, nech sa páči. Môžeme vám ju predstaviť. Môžeme vám predstaviť návrh billboardov, ktoré by boli reakciou na takúto negatívnu kampaň. To je to najjednoduchšie. Ako sa hovorí, to viete urobiť ľavou zadnou na počkanie. My sme skôr mali problém vybrať, že čo také najlepšie by sme na tie billboardy umiestnili. Nepôjdeme touto cestou. Odmietame ju. Pretože toto, čo ste videli na tých negatívnych billboardoch a čím je zaplavená krajina, nijak nerieši a neodpovedá na otázky, ktoré my dennodenne počúvame 4 roky. Absolvovali sme stovky stretnutí. Teraz v kampani vyše 50 veľkých mítingov. A jediné otázky, ktoré dostávame, je: viete vytvárať nové pracovné miesta? Viete naštartovať Slovenskú republiku? Viete zastaviť úpadok marginalizovaných regiónov? Viete nám pomôcť, nevieme splácať hypotéku? Viete nám pomôcť, nedokážeme zaplatiť našim deťom štúdium? Toto sú otázky, ktoré dostávame. A zodpovedný politik na ne má dať odpoveď. Preto nechceme pokračovať v tomto štýle politiky, ktorý nič neprináša. Azda už je čas sa trošku zobudiť. Od bývalej vlády prešli 4 roky. Už táto vláda je bývalá vláda.
už vlastne hovoria sami o sebe. Nech zodpovedajú na otázky, prečo tak tie krivdy, o ktorých hovoria na billboardoch, teda neriešili. To máme teraz začať vysvetľovať, že prepáčte, občania, veď od roku 99 do roku 2006 bolo dokončených 327 kilometrov diaľnic a rýchlostných ciest, že predtým sme nechodili po poľných cestách, že sa nikdy nezastavila výstavba týchto ciest. Len v istom období sa stávalo ďalej, ale nie takým tempom, lebo boli nezaplatené bývalé faktúry. Ale už sme v situácii, že vysvetľujeme niečo spred 4 rokov. Tu je na mieste popravde povedať, v akej situácii sa nachádza krajina, v akom stave ju bude budúca vláda, nech už je akákoľvek preberať, a aké hlavné úlohy a riešenia túto vládu čakajú. O tom má byť volebná kampaň. A my sa týmto lacným rožkom nedáme strhnúť. Naša kampaň je o témach, ktoré pomôžu zmeniť Slovensko na lepšie miesto pre život. Ponúkame riešenia pre naštartovanie podnikateľského sektora, pretože ten tvorí pracovné miesta. Pre zvýšenie dôveryhodnosti tejto krajiny, pretože to otvára priestor pre investície. Na zmenu pravidel pri investíciách, pretože z 8 7 najväčších bolo umiestnených na západnom Slovensku. Teda tam, kde je to najmenej potrebné. Zmeniť rozdeľovanie eurofondov, veď najviac z nich bolo umiestnených v Žilinskom kraji. Zmeniť pravidlá hry, nastoliť vymáhateľnosť práva, zvýšiť konkurencieschopnosť tejto krajiny, ktorá za ostatné obdobie klesla o 16 priečok v medzinárodných hodnoteniach. Takže myslíme si, že zmena je na dosah a my nebudeme ani v budúcnosti dávať nálepky opozičným stranám, vrátane strany Smer SD, ktoré nezodpovedajú pravdivému obrazu ich rozhodnutí a skutkov. My sa k niečomu takémuto neznižíme. A som presvedčená, že to pochopia i naši voliči a že to pochopia i ostatní občania. A som presvedčená, že to takto spolu dokážeme, pretože zmena je naozaj na dosah. Ďakujem vám veľmi pekne.